Nachádzame sa na Trenčianskej 37 a mám pre vás pripravený tento jednoizbový byt o výmere 32 m². Komfort bývania dotvára blízke spojenie s trhoviskom Miletičova, ako aj s plavárňou Delfín. Jeho umiestnenie zabezpečuje výbornú dostupnosť dochádzania do práce alebo do centra. Poblízku nájdeme kaviárne a reštaurácie v projekte Rozadov. Táto nehnuteľnosť je určená pre mladý pár alebo prípadne pre jednotlivca.